tyč 20 kg, 15 kg závažie, druhá strana 15 kg, spolu 50 kg, kettlebell 24 kg. Jedna, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. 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 Super. Jedna, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. Jedna, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. Super. Tak poď. Stále privíš pekne. Jedna, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. Jedna, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. Tri kola. Tri kola. Jedna, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. Jedna, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. Tak poď. Jedna, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. Štyri kola. Poď. Jedna, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. Super, poď hlavá. Jedna, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. Super. Poď.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 5 kôl, 4,42. Zober to a choď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dobre ideš, Zoli, dobre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Stále veľmi dobre, veľmi dobre. Jedna, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Poď, máš to tam, si spravil to jedno kolo ešte, poď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Poď, ešte posledné. 7. Ideš, odhod to. Poď, ahni, rýchlo. 1, Bojuj, to je už posledné kolo. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Poď, 25 sekúnd máš na to, aby si to dal. Poď. Poďme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Odhoď, vytraz ruky. A môžeš ísť na to. A 7 minút ideš, máš čas. Poď, rýchlo. Poď. 10 preč, poď. 1, 2, 3, 4. Hezky. Bibiru, nedá sa vidieť UFO. Nevadí, časomiera nech tam je celý čas. Hezky. Mal si ma tam pustiť. Poď. Ešte 15 sekúnd. No je ono. Vytráť ruky a ešte si to zober hore. Poď ešte 3 opakovania aspoň. Poď. Raz a ešte jedno. 2. Dobre. Kam si chcel?